Aj toto prinieslo leto. Miska Mendrejová, zbalili ju fešný syn Bartošku, takto žúrovali. Rok od odchodu Milana Lasicu spomínala vdova Magda aj sestra Veronika. Hokejista Slavkovský, vieme, kto je slečna, ktorú objal. Exkluzívne rozlúčka s Hanou Zagorovou. Zbohom dával manžel aj sestra a Ivana Gotová. Pozrite na tieto pánky. Libuška Šafránková a jej utajená dcéra na Slovensku. Najväčší výstrih showbiznisu a patrí tejto známej kočke. Plus ex-prezident Kiska, najskôr na zdravíčko a potom divoké tance na svadbe kamarátov z osady. Len v premiérovej smotánke v sobotu o 18.20 na Markíze.